Ľudia, smutná správa. Nahrával som, ako som jedol deviatku dneska. A potom som si uvedomil, že som to nenahrával. A že sa mi to neuložilo. Takže bola tam to vás takáto... Bola tam vás takáto maličká drobnosť. A to máte radšej video. Prečo ty? Volám a tretím. Ježiš, sorry, to má byť dožavý, ja som zavol. Dobre, Brňák, vyberaj. Dobre, o, prosím vás, nezabíjajte vás, pojďte iba Imra. Ja sa tu vidím, hej. Čakujem, revolver. Nezabíjajte ma, prosím, nechajte ma na spáne. Vatio, hneď ako sa pohne, tak po ňom strelíme, hej? Kde je? Že máš chuť po ňom streliť? Počkej, aspoň ho ohluchnem. Nech je hluchý. Ja som ho nechcel zabiť, ja som chcel, aby ohluchol. To je môj problém, že otočil vtedy hlavou. Dobre, akú? XM-ku. To je kde? Prečo ste ma zabili? To mám ťa zabil. Ja som chcel, aby si ohluchol, ale tento je panaček, tak sa pohol. Ideme s XM-kou, hej? No, tak plinko. Dobre, mám 4 HP. A ideme XM ešte raz. Ako? No bo ja zberujem braň a viete aké... Težké alebo aké? Bizon, bizona. Dáme si bizona. To je najväč sračko a zbraň, ktoré to som videl. Ja viem. Mám na tom rád rád. Dobre, mám Galileva, hehe. Ale to musím... A... Ja máš výhodu, že môžeš mať druhýkrát hoci čo? Mám jeden kill na Bizonovi. Ja... No Bizon neviem hrať. Ja viem. Preto som... Ja ho tu počujem, ak tu niekde... Ide. Ja. No vyber. Vyberám. Negeva. MP7 v samopaloch. MP9? MP7. Ale ja ho nemám. No do 29. Ja tam mám niečo iné. Ja tam mám niečo iné nabindované. Ja tam mám toto. Vrňák, ty... No, to je ona. To je deviatko. Dobre, vyberám... Marek. Revolver. A ja mám miesto toho Digel. Čiže Digel. No, berem Digla. S tým viem hrať celkom. No, pod vás dajagne. Marek, vyhoď to, Askačko. Vyhoď ho. Tak ale vy nemáte revolver. To sa nehrá. Ale my nemáme revolver. Tak kde buďte taký dobrý v tej hre? Dobre, berem... Ja vyberám. XM-ko. XM-ko. Snipa alebo skautka. Ja vyberám druhý. Nie. Ja som vybral. Tak čo teda? Snipa alebo skautka. Jedno z toho si vyber. Lebo niektorí nemajú peniaze, niektorí majú. Ja mám snipu, hej?
Poviem vám. Čau. Potom ja vyberám. Pojšiška. Poj ku mne. Čo ty sa bojíš? Aha! Tam bol prekoľ. Dobre, ja vyberám. XM. Tak kde? To je v hore. Brokovnica, daj ťažké a XM-ko. Amen. Najlepšia zbraň na svete. Let's go. Potom dáme ešte raz tú mapu, tú bielu. A potom budeme končiť. Čau. Mure. Šiška, vyberaj. Niečo sú ho dobre, negev asi zober. Nož, vyber nož. Vyber nož. Negev. Negev. Olala. A keď poviem pau, tak pau. Tam je, tam je! Aha, ja som tak vyhrával. A teraz ideme toto. A ide Brnak som. OK? A ja to nepostia to video, hej? Čaute za to. A ja som to aj hlapím mesiť.